tu sa maká. Tu budú šatne pre personál, vzadu vecka, sprcha, hej. Tuto budú pánske veci, áno. Tu budú umývadlá, pisovárne, záchody. Tuto budú dámske veci, hej. Tu už sú komplet hotové rozvody vody, kanalizácie, tu všetko je hotové. Tu sa maká. Vieš čo by som... A to ti potom poviem, no. A tuto je taká hnusná stena, tu ešte musíme prekryť, hej. Poď. Toto tu ešte musíme takto ohradiť, hej. Poď. Tuto je taká priečka, kde budú dvere, smerom hore, hej, na druhé poschodie. Tuto bude kanalizácia, rozvody vody do baru a tak ďalej. Tuto na strope už sme dali všetky svetlá preč, hej, očistili sme ten strop. Poď. Tuto už je ten bar vymulovaný, hej. No a tuto sme zistili, že nie je nosný žuk, ale že je len nejaká taká kantová, chandobná priečka. No a to je presne to, vieš, že ty keď rekonštruuješ, ty si naplánuješ, nakalkuluješ si to, no ale vždycky je toho oveľa viac, no. No tak sa maj pekne, ahoj. Čauko.